Takže teraz začneme ďalšiu hru. Vyberiem dvoch kapitánov. Takže toto bude jeden kapitán, ktorý sa postaví sem. A druhého kapitána postavíme sem. A teraz kapitáni budú vyberať do svojho družstva na preskáčku. Začne Ninka, mladšia, vyber si koho chceš. Za ním. Šansone Jonáš. Jonáš, za ním poďme. Ninka. Betka. Simonka. Poďme, Ninka. Adam. Rýchlejšie, Adam. Luky. Je to vlastně se tedy? Sanko. Vnitra. David. Ryško. Ryško, šus. Maťo. A vás to dostává. Tak. Teraz. Kapitáni, budete sem. Kapitáni si sadnú. Sadnú, neplaknú. Sadnú. Natočia sa mierne takto. Tak. Tak. Takto. A poďme. MK. Sem. Jonáš sem. Nie, tak to bude. Betka sem. Simonka, Adam. Poďme, Adam. Luky. Samko, sadaj. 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 Tak. Teraz sa chytíme za ruky. Za to vládom, ja to všetko vysvetlím. Vy, kapitáni, zvládne ruky, necháte tu, príjemte v moje. Dáme to rovnako ďaleko od obidvo. Natiahni sa, Vládko. K sebe sa dáš. Tak. Ani on, stačí sa dotknúť potom, hej? Tak. A začneme hru na elektrinu. Ja som najväčšia elektrina na svete. Čiže keď ja chcem, tak niekoho tak skopem, že to dostanem do ruky taký krč, že spravím toto. A Ninka pocítila, že čo to spraví. Takže v tej chvíli, keď kapitánov takto stlačí moja elektrina, moja sila, tak oni pošlú signál po svojich. A ten prvý, ktorý sa z posledných dotkne dali kocky drevenej, tak to družstvo vyhral. Hej. Nikto nebude podvádzať, čiže vaše ruky, Maťko aj Vrátko, budú za chrbtom, aj tie voľné. Až keď zacítite ten dotyk, to stisknutie od Ryška a od Davida, tak vtedy až idete po kocke. Čiže je to sledované, čiže nikto nebude podvádzať. Takže pripravíme sa. Ninja zomáme. Kde to tu zamrzol? U koho? A prečo si sa ten Lukáš zabudol stlačiť? Takže prvé kolo, ale kocku nechaj tam, Maťko. Toto družstvo Ninky nevedie 1-0. Ideme ďalej. Pripraviť sa. Pozor. Zase vyhral Maťo. Ninky nedružstvo. Ale už to bolo tesne, takže 2-0 metru. Pripravíme sa. Pozor. Ešte nie. Čo je Martin? On ma chytil. Adam. Takže Adam podvádzal. Nemohol si... Nie, to Petra ma stisol. Tak Petka podvádzala. Ja som toto pozor na to. Podvodníkov... Podvodníkov vylúčime z hry. Pripravíme sa, podvodníkov sme už zistili, že tu máme, ale už nebudeme mať. Takže pozor, pripravíme sa. Tuto je nejaké slabé vedenie. 4-0. Takže pripravíme sa posledný krát.
Uvidíme, či posledný krát. Neviem ešte teraz, ako sa pripravíme. Uvidíme. To bude asi vedené vedenie, ale to ide rýchlejšie elektrina. Takže, úplne posledný. Kto vyhrá túto hru, vyhrá všetko. Pripravme sa. Ešte vyhrá všetko. Kto vyhrá všetko? Toto bola rozcvička doteraz. Pripravíme sa. Nepodvádzame veda, ešte stále nič nešlo, ale stále. Ticho, ticho, pripravíme sa, pozor, štvrť, pol, tri štvrte, celá. Ja! Vyskredu, to vyhralo.